Zaujímavá investičná príležitosť so 6,5% ročnou návratnosťou z prenajmu hneď od prvého dňa. To je komerčný areál v Žiline na ulici P.O. Hviezdoslava 68 hneď pri Hypertesku, ktorý je teraz na predaj. Prečo som spomínal, že od prvého dňa? Lebo aktuálne sú všetky priestory dlhodobo prenajaté stabilnými nájomcami. Areál sa rozprestiera na 6699 m2 a pozostáva zo 6 budov. Najväčšia z nich je murovaná s plochou 1496 m2. Ďalšie dve sú sendvičové haly s výmerou 871 m2 a 513 m2. V strede samotného areálu nájdeme administratívnu budovu s kanceláriami s výmerou 593 m2. Za ňou ďalšia obchodno-administratívna budova s výmerou 304 m2 a do šestice menšia 64-metrová budova. Do areálu sa dostanete hneď 2 výjazdmi z verejnej komunikácie. A keď už sme pri komunikácii, tak mi zavolajte a dohodnite si obliadku.